Už od minulého týždňa rezonuje Slovenskom príbeh plukovníka SIS Juraja Kulika. Ten sa po 20 rokoch v službe rozhodol prehovoriť pre podcast Disinforeport. Tvrdí, že súčasné vedenie tajnej služby šikanuje svojich nepohodlných zamestnancov, a to tak, že ich preraďuje na opačný koniec Slovenska, odoberá im odmeny alebo im inak sťažuje ich prácu. Modus operandi je rovnaký. Nedôvodné neudelenie odmeny, nedôvodné nepriznanie stabilizačného príspevku, nedôvodné priznanie tzv. Vládnej odmeny, nepohodlným operatívcom odoberajú služobné autá, legalizačné dokumenty, aj osobitné finančné prostriedky. Okrem tvrdení Kulika sa objavil v schránkach niektorých poslancov aj anonymný list, ktorý opisuje podobné praktiky. Anonym v ňom tvrdí, že sa má utlmovať spravodajské rozpracovanie ruských agentov na Slovensku, ako aj, že sa majú zneužívať odposluchy. To stačilo na to, aby prišiel riaditeľ SIS na výbor vysvetľovať. Obsahovo nezlučiteľné s objektívnou realitou. V súvislosti s týmito podnetmi Slovenská informačná služba podáva trestné oznámenie, aby boli tieto okolnosti všetky riadne preverené, aj vo vzťahu prípadnému zneužívaniu informačno-technických prostriedkov alebo iných okolností, ktoré sú v tých podnetoch uvedené. Vy hovoríte ale, že to nie je obsahovo správne, ale že chcete preveriť, či neboli zneužité ITP? Ja tvrdím, že tie anonymy sa nezakladajú na pravde, aby sme tomu rozumeli. Tak tie informácie sú veľmi vážne, vlastne hovoria o rozklade Slovenskej informačnej služby znútra, o závažnej šikane voči príslušníkom, ktorí tu desiatky rokov slúžili. Toho, čo sme doteraz počuli stanoviska riaditeľa služby, zopakujem ešte raz, tieto informácie sú nepravdivé, irelevantné. O zneužívaní odposluchov hovorí aj opozičný poslanec Juraj Krupa. Ten sa našiel v dokumente, kde mal ešte pred rokmi komunikovať práve s Jurajom Kulikom. Na výbor ho však koaliční poslanci nepustili. Vidíme tu normálne, že 90. roky, to, čo sme mali počas Mečiara, počas Lexu, že Siska je zneužívaná na politický boj. Ja teraz čakám, že čo bude. Teraz čo? Budú nejakým spôsobom vytvárať nejaké falošné informácie, budú vytvárať rôzne obvinenia a podobné veci voči predstaviteľom opozície, voči ktorým sa budete ťažko brániť. Vy si viete predstaviť, že súdy u nás v pohode schvaľujú odposluchy opozičných poslancov? A máme istotu, že bol požiadaný súd? Viete vylúčiť alebo potvrdiť, že by boli nejakí členovia opozície odpočúvaní, tak ako to naznačoval aj pán Krupa, s ktorým sme sa dnes rozprávali? To, čo je predmetom odpočúvania, respektíve nasadenie informačných technických prostriedkov, je utajovaná skutočnosť. To je práve tá nevýhoda, ktorú v komunikácii mnohí politici zneužívajú, že služba sa nevie vrátiť a takéto obvinenia v podstate negovať. My si nemáme ako overiť to, že či sme odpočúvaní alebo sme neodpočúvaní, lebo keď tú otázku dáme, tak nám povie, že to je utajená skutočnosť. Tak ako si vám overiť, či my alebo kolegovia z opozičnej strany sme odpočúvaní? Juraj Kulik v podcaste okrem iného hovoril aj to, že šikana neprestala, keď ho z SIS vyhodili. Zatelefonovať mali aj jeho budúcim zamestnávateľom a ohovoriť ho. Potom, ako sa SIS takýmto spôsobom dozvedela o mojej možnosti zamestnať sa, došlo k očierňovaniu mojej osoby u potenciálnych zamestnávateľov a tým k zmareniu vzniku pracovnoprávneho vzťahu. Argumentácia v oboch prípadoch bola, že som mal vraj niečo vyviesť a preto mám stopku sa tam zamestnať. Viete aspoň vyvratiť alebo potvrdiť to, čo hovorí pán Kulik, že mali príslušníci SIS ho mali diskreditovať v jeho budúcich zamestnaniach, keď sa tam uchádzal o zamestnanie? Ako som povedal, budem sa bohužiaľ opakovať, to, čo uvádza pán Kulík, alebo čo je v tom anonymnom, sa nezakladá na pravde. A podali sme v tejto súvislosti trestné oznámenie, čiže preveria to vyšetrovatelia, predpokladám, vypýtajú si v súčinnosti s nami všetky podklady, ktoré k tomu budú potrebovať. My budeme maximálne súčinní. Pán Kulík je príslušník, ktorý nastúpil do Slovenskej informačnej služby v roku 2003. Bol riaditeľom Národného bezpečnostného analytického centra. Stal sa riaditeľom ešte počas vlády Petra Pellegriniho, takže zjavne to bol riaditeľ, ktorý dostal dôveru vlastne súčasnej nehovorím, že v celku vládnej koalície, ale jednoznačne od Smeru. Takže o to viac si myslím, že je relevantné zaoberať sa tým, čo pán Kulík hovorí. A prečo by si on vymýšľal, on je veteránom SIS, zrazu tam už nie je a vy tvrdíte, že dá hodinový rozhovor, kde si vymýšľa nejaké veci, ktoré majú očierňovať službu? Prečo si myslíte, že sa to deje? Neprináleží hodnotiť konanie pána Kulika, ani pozitívne, ani negatívne, sa k nemu nechcem nejakým spôsobom vymedzovať. Ja rešpektujem jeho zákonné právo na takúto sťažnosť a budem rád, keď sa to či už na správnom súde alebo v prípadnom trestnom konaní vyvráti alebo potvrdí. Viete aspoň vylúčiť alebo potvrdiť, že by sa utlmovalo rozpracovanie cudzích spravodajských služieb u nás, najmä tých z Ruska? To sú hlúposti. K tomu sa relevantne vyjadriť neviem, ale myslím si, že z toho, čo tam bolo povedané na výbore,
Pán Kuliga nemal šancu sa k takýmto informáciám dostať. Opozícia to vidí inak a Kulikovi dôveruje. Prezidenta vyzvali, aby vo vzťahu k Pavlovi Gašparovi konal. Je to v jeho rukách, je to jeho kompetencia a mal by konať. Adel Ghanam, 360.